Ahojte, vítame vás pri našej ďalšej epizóde podcastu s názvom Z výšky. Dnes je tu so mnou Miriam. Ahojte. Ríšo. Čaute. A Rebeka. Ahojte. V predošlej epizóde sme sa bavili o tom, ako sme prežívali COVID-19 a ako sme to prežívali z hľadiska študentského života a pracovného života. A dnes my sme na túto epizódu chceli nadviazať tým, že vám povieme niečo z nášho osobného života, ako sme to prežívali. Takže ja by som možno, že asi rovno aj začala. Môžete sa vyjadriť, že či ste stratili nejakých kamarátov počas COVID-19, keď boli všetky tie opatrenia, obmedzenia alebo tak niečo. Tak ja by som povedal, že my sme zvykli chodiť do mesta pomerne často, alebo každý víkend, každý druhý víkend, a ako začali byť tieto opatrenia, tak sme nemohli chodiť a sme sa viacej stretávali na bytoch a na nejakých domoch, a v tých ešte úplných začiatkoch, ja som mal vlastne kamarátov v Brne, tak sme s nimi robili videohovory a že sme si na Discorde napríklad na 3-4 hodinky, že sme pili a tak. Ja si pamätám, jedného kamaráta tam nám ako streamovali, ako ho strihal do hola strojčekov a proste takéto srandy sme robili. Lebo sme sa nudili. Hej, ale ja som tiež takto sa stretávala akože s kamošmi, čo my sme bývali akože na intraku, a zrazu proste z toho intraku, keďže sme sa odsťahovali a my sme to dosť Luciou bývali na byte, a tak ja tiež si pamätám, že proste sme si zavolali sa s tie messenger rooms, tam boli alebo také niečo, a tam sme proste mali napríklad traja videohovor a že tiež sme proste popíjali a popri tom si hrali hry, rozprávali sa, že ak to oni zvládajú a že čo majú teraz. Takže tiež sme zostali tak trochu v kontakte, aspoň tak online, ale tak stále to nebolo ono, ale tak lepšie ako nič, že aspoň sme udržiavali ten kontakt, aj keď sme neboli na intraku. Takže... Ja si pamätám tú komornú atmosféru, keď sme tam s tým našim bývalým spolužiakom mali upečené zemiaky, vínko, a sme tam hrali tú hru s tým zámkom, alebo čo to bolo, alebo hrad, alebo niečo. Hej, viem. Obsadzovanie územia, to bolo strašne super. Hej, takže my takto, že sme si nasťahovali hry a že sme proste spolu volali a hrali hry, aspoň tak cez internet, ale popri tom sme tak popíjali, že tak už nám ostal ten alkohol. Hej, to si akože pamätám, že tiež sme akože mali nejaké videohovory, ale čo sa pýtala na to akože stratu kamarátov, tak nemám pocit, že by som nejak akože s niekým prerušila kontakt. Ja už som si už predtým udržiavala taký pomerne malý sociálny kruh a tie kamarátstva nám akože vydržali. Sú to vyslovene také tie naozaj silné priateľstvá, tak vlastne nedošlo tam nejakému ako nejaké strate. Ale tiež si pamätám tieto akože nejaké hovory, a myslím, že ako spolužiaci sme si to dávali takéto nejaké večer, a že sme tam tiež proste robili nejaké kraviny a pilo sa a takto, takže to bolo fajn, že aspoň takto sme nejako udržiavali ten kontakt. Hlavne keď sme riešili nejaké zadania. No, to bolo také, že tiež si musíte zavolať a musíte riešiť tie zadania, a ja akože s tou stratou, akože ja s tými ľuďmi, čo som sa bavila pred covidom, tak počas toho covidu tá komunikácia tak trochu upadla, a už sme sa potom v covide, však oni keď už neboli v Bratislave, keďže väčšinou kamošov som mala mimo Bratislavy, tak s nimi som sa prestala baviť, alebo keď sa bavím, tak už je to tak menej, ale môžem povedať, že určite nejakých som stratila, s nejakými sa nebavím a s nejakými ešte teda udržiavam kontakt, takže tam sa to tak nejak vyselektovalo, by som to tak povedala. Ja som to mal viacej ako Rebeka, že ja som mal už vtedy taký uší kruh tých kamarátov a naozaj som žiadnych nestratil. Ja si tiež tak nejak pol na pol, že s niektorými to tak prirodzene proste vyšumelo a s niektorými to bolo také, že ako vy, hej, že už ako som mala taký užší okruh, ale niektorých takých, čo som mala v tom ušom okruhu, proste sme sa nejako prestali baviť, lebo tam nejaké životné udalosti sa udiali, alebo tak, alebo proste tá osoba išla na vysokú školu a nejak v nej nepokračovala, čiže proste tak nejak prirodzene, že sme stratili nejaké spoločné témy. Hej, že u nás možno tak zavážil aj ten intrak, že predsa my sme mali nejakých kamošov vyslovene, že z intraku, aj keď oni sa odsťahovali, tak už sme sa ani nestretávali ani nič, že tam sa to tak fakt, hovorím, na intraku sa to tak roztriedilo asi hlavne, že tam snáď, že také niekedy jednorázové kamarátstvo, že sa bavíte napríklad len počas tej doby, čo ste na intraku, a keď skončí ten akože intrakovský život, tak sa tak rozdelíte, takže to možno bolo aj tým. Akože keď toto spomínaš, tak teraz si spomínam na to, že aj s dvoma spolužiakmi, čo som mala akože ten bližší kontakt v škole, tak akože tam áno, vďaka tomu covidu, alebo tak kvôli tomu covidu došlo k tomu, že už sa nevídame akéby, ale síce sme akože v kontakte možno cez Messenger, ale je to už také iné. Že tam a hlavne viem, že po tom bakalárskom veľa ľudí aj na ten magisterský odišlo niekde inde študovať, že alebo sa rozhodli, nepokračovali vôbec. Aj tým, no, alebo niečo. Hej. A čo sa týka nejakého randenia, alebo tak, lebo však viem, že ty máš priateľa koľko, 8 rokov? 8 rokov. Vy ste no, už my sme teraz 4 a my sme sa dali dokopy v januári, to bolo 2020, a COVID začal v marci. Čiže my akože sme boli 3 mesiace a potom zrazu, že sme sa nevideli asi 4 mesiace alebo 5, keď už som ja sa nevrátila naspäť do Bratislavy, takže my sme sa videli raz do mesiaca, a ja som tu chodila jak nové robotníci na týždňovky, že len so zabalenou taškou som prišla k nemu, tak sme spolu boli ten týždeň a zase som išla na mesiac domov. Takže my sme mali iba takéto,
že týždňové stretávky, a tak tiež keď boli tie obmedzenia, tak my sme poriadne nemali kam chodiť, však nebolo čo robiť, čo vonku nepôjdeš, tak jedine len také, že tak ideš sa prejsť, ideš na bicykel, hej. Ako aj sme sa stretávali, hej, ale no, tak to bolo také, že už porušovanie pravidiel, že už sme, že tam bolo nejaké obmedzenie, že môže sa niekoľko ľudí stretnúť naraz, alebo tak, Vtedy sa nesmelo ideálne vôbec, že no, žiadny. tak hej, alebo že keď, tak ja si pamätám, my sme riešili, že chceli sme ísť vonku ako skupina a tam bolo, že maximum, že 5 ľudí, alebo tak sa môže stretnúť a my úplne, že kedy s kým pôjdeme vonku, aby sme si to mohli akože tak rozplánovať, takže to bolo celé také divné, že zrazu musíš aj plánovať, potom koľkokrát sme na to srali, že však ideme vonku, však asi niekde na rohu Bratislavy, však tam nás neuvidia. Takže tam začalo asi aj takéto porušovanie, že keď sme zistili, že už možno nekontrolujú, alebo vieme, kde nekontrolujú, tak sme tam začali chodiť a tak sa to tak rozbehlo. Čo sa týka akože u mňa toho partnerstva, tak toho randenia, tak my bývame akože veľmi kúsok od seba, asi 10 minút peši. A my sme sa neprestali stretávať, akože, čiže tam tiež dochádzalo k tomu porušovaniu, že my sme sa normálne akože stretali tak, ako sme mali zvykom sa proste 2-krát týždenne niekedy stretnúť, tak to zostalo, že aj napriek tomu, že on vlastne robil z domu, ja som bola na tej dištančnej výuke, čiže ani u jedného nedochádzalo k nejakému vyššiemu stretávaniu s nejakými inými cudzími ľuďmi, čiže akože bolo to v podstate safe. Akože jasné, potom sa stalo, že sa niekto nakazil a vtedy sme sa 2 mesiace nevideli, to bolo niekedy na prelome 2020-2021, myslím, že tam na Vianoce. A vlastne to najprv mala jeho mama, potom to mal on a fakt akože asi 2 mesiace boli v karanténe a vtedy sme sa akože najdlhšie nevideli a vtedy presne fungovalo, že FaceTime alebo niečo tak akože. A zvýšila sa možno tá nejaká frekvencia vášho nejakého telefonovania alebo tak, alebo to ostalo na rovnakej úrovni? Tým, že ja mám toho psa, ako som už spomínala, tak ja častokrát s tým telefónom, keď presne idem napríklad večer, hlavne keď idem vyvenčiť psa, tak si zvykneme telefonovať. Čiže akože zvýšila sa, jasné, a zmenilo sa to na ten FaceTime, ale bolo to akože asi takej norme, že nejak veľmi nie. Hej. A ty keď si mala COVID, ako dlho ste sa nevideli? No ja som sa nakazila od neho a on si myslel, že to alergia, lebo on je ťažký alergik. No a potom ja som ochorela a dala som si urobiť test a on že aha, tak možno to není alergia a zistil, že on má COVID, čiže ja som to od neho vtedy chytila. A vtedy sme sa nevideli 2 týždne, lebo tam to bolo akože, to bol rýchly priebeh. On už to mal polovicu za sebou a ja som mala cca 2 týždne akože. Takže tam nejak sme sa veľmi neobmedzovali, no. Jediné akože čo, vieš, sme nemohli chodiť nejako von alebo niečo, že vyslovene to bolo také, že som musela ísť za ním a byť tam akože a do nejakého času som musela vlastne odísť, lebo bola vlastne to, že si sa vlastne bol zákaz vychádzania a tieto, takže akože takto to obmedzovalo mňa, ale nejaké, vieš, tým, že ja som nerandila akože s novými ľuďmi, tak neprekážalo mi to, že sú zavreté, akože prekážalo, ale v našom vzťahu nám to nebránilo. Alebo v nejakom tom randení. Ako si to mal ty, Ríšo? Ja som v tej dobe nikoho nemal, ja som sa s nikým nestretával, nerandil a v podstate dlhodobo som nemal žiaden vzťah a približne v septembri, lebo ten COVID sa začal šíriť nejako v marci a približne v septembri, v tom období, kedy boli tie lockdowny také najtvrdšie a aj bolo to celoplošné testovanie, tak som sa začal stretávať s jednou babou, s ktorou som si rozumel, týmto zdravím. Bolo to nie zrovna šťastné obdobie, pretože ona sa rozišla v predchádzajúcom vzťahu a nasťahovala sa naspäť k mamine. A ja som ešte stále býval s maminou a tým, že sa prešlo na ten home office, tak sme nemali moc kde tráviť spoločný čas, okrem toho, že sme sa stretávali vonku a predsa len ako nebavíte stále chodiť niekam na prechádzky. Našťastie sme mali spoločné hobby lezenie, čo v tej dobe ešte nebolo úplne zakázané a dalo sa chodiť liesť, tak sme aspoň tam mohli tráviť čas, ale veľmi to ako neprospievalo to celé nejako nášmu vzťahu. Mali sme aj naplánovaný výlet, chceli sme ísť spolu do Žiliny, zároveň sa tam aj zaliesť, zároveň to bola nejaká hviezdareň, veľmi sme sa na to tešili, že strávime nejaký čas konečne o samote spolu, ale bohužiaľ oni práve vtedy spravili nejaký tvrdší lockdown a zrazu, že sa nedalo ani ubytovať na hoteloch, proste nikde a nejak to potom celé tak išlo dostratené, by som povedal. To bolo vtedy tak rozdelené na tie fázy, že ono to bolo, že 1, 2, 3 fázy, že proste dobrý v pohode lockdown, že len niečo je zatvorené, druhá bola taká, že OK viac a tretia bola úplne taká, že všetko zatvorené, nie? Oni to tak fázovali. Oni hlavne potom to spravili, asi pamätám, to bolo v decembri ešte toho roku 2020, že spravili také, že veľmi tvrdý lockdown, oni vtedy zavreli aj lezecké centrá, zavreli proste všetko a to vtedy myslím, že do nejakého marca, apríla možno boli fakt, že zavreté tie veci. Tak vtedy vlastne nám aj skončil ten náš nejaký začínajúci vzťah možno, bohužiaľ. Čo ty, Ľudská?
Ako si to ty mala s randením? No tak ja som začala COVID vo vzťahu a potom sme sa nejako rozišli. Ale akože ja som vtedy tak nejak aktívne hľadala šťastie na nejakých akože týchto zoznamovacích aplikáciách. A tak porušovala som pravidla, chodila som vonku s kadekým. Samozrejme, že akože hej, že chodili sme na tie aj celoplošné testovania, aj tie antigeny, keď už boli zohnateľné. A potom sme vlastne robili na momke my dve, takže sme tak nejak sa dávali častejšie testovať, keď náhodou niektorá z nás, predsa boli sme v jednej domácnosti, čiže predsa sme si nejak viacej dávali pozor. Hej, ale tak to bolo dobré, že na tej momke, že rovno proste každý deň si spravíš ten test a máš vždycky akoby ten čerstvý, ten papier, že sme v pohode, no. Hej. No a bolo to akože také zaujímavé, že v tom období mám pocit, že som bola až taká ako keby ten prvý polrok toho lockdownu bol taký, že zo mňa spravil až toho extroverta potom, že fakt, že som chcela spoznávať tých nových ľudí a som bola taká viac akože, tak som sa ako keby bez hlavo do toho hádzala, hej, že keď nejaký chlapík napísal, že či pôjdeme vonku, tak som išla, hej, že som si povedala, že však nemám čo stratiť, hej, že maximálne život. Trošku drsné, no. Jokes on me. ale nie, ale tak akože ja si myslím, že v tom období akože to bolo také, že ako keby každý hľadal ten nejaký ľudský kontakt a bola som rada, že proste boli ľudia, ktorí akože boli ako keby na jednej vlne so mnou, hej, že dali sa otestovať a všetko, hej, že akože to bezpečne prebiehalo, ale že aj celkovo, že tí ľudia boli ako keby v tom období viacej otvorení, že sme rozoberali aj také nejaké hlbšie témy, že to nebolo iba také, že mám pocit, že proste ľudia na Slovensku nevedia viesť nejaké small talky a že tým pádom proste tá konverzácia mnohokrát sa uťala, ale v tom období lockdownu to bolo také záživnejšie, že sa proste tí ľudia ako keby viacej o seba navzájom zaujímali, aj keď sa nepoznali. A že vlastne tým, že sme boli všetci zavretí, tak každý sa chcel asi s niekým predsa len stretávať. Spoznať, alebo aj kopec vzťahov proste po tom prvom pol roku mám pocit, že fakt, že stroskotalo, ako aj ten môj. A tým pádom proste tí ľudia už boli ako keby viacej takí otvorení aj tej otvorenejšej komunikácii, aj celkovo, že proste ten ľudský kontakt bol taký, že chceli ho mať. No veď hej, lebo podľa mňa už keď si sa s niekým išla stretnúť a predsa počas tých covidových opatrení, tak už asi boli ľudia radi, že sa vôbec vidia. Áno, hej. A potom aj boli, čo ja viem, cez nejaké vianočné obdobie, viem, že my sme boli vtedy pri Vive, sme boli na tom varenom víne. Áno, no jak... A že vtedy sa aspoň takto dali nejako trošku tie obmedzenia obísť, hej, že sme si išli kúpiť nejaké varené víno a išli sme sa prejsť popri kuchajde, hej, že zároveň prechádzka v nejakej prírode a tak. Čiže to bolo také fajn. Vlastne, áno, lebo vtedy bolo akože prechádzky v prírode, že sú extra vylané, že sú akože dovolené v rámci okresu. A ešte bolo dovolené aj ten predaj cez okienko, čiže vtedy tie stánky boli akože v pohode. Aj kaviarne vlastne vtedy tak predávali, čo sa dalo, áno. Hej, čiže aspoň takým spôsobom sa dalo v tom období ako keby randiť. No ale keď prišli Vianoce, sa si pamätám, že Vianočné trhy sa vtedy zrušili 1 rok alebo 2 dokonca? Áno, 2022 boli po dvojročnej pauze Vianočné trhy. Že inak mohli byť iba také presne, že akože malé stánkové predaje alebo takto. No to každý len cez okienko. Nemohli byť Vianočné trhy. Vieš, čo ma viacej mrzelo, že sa zrušilo Biela noc. Lebo každoročne býva v Bratislave Biela noc. Počas covidu 2020, ale bolo iba 2020, myslím, že nebola vôbec. Ale boli iba také vonkajšie inštalácie, ale že 3-4, že pár ich bolo. Že nebola to reálna Biela noc, ale bolo to, že povedzme na mesačnej báze boli vystavené 3-4 diela a to bolo všetko. Hej, a potom 21 viem, že bolo tiež akože viacej v tých extra Milánoch, ale vieme, že už trošku akože začali experimentovať aj s tými vnútornými priestormi a viem, že minulého roka teda bola úplne skvelá, že tam to bolo všade. Roku, hej, ale viem, že do niektorých priestorov potom tam začali pýtať aj COVID pass. Áno. Hej. To akože ja si pamätám, keď sme sa, neviem, či by ste zaočkovali, ja teda som. Hej. To je dobre, takže všetci sme zaočkovaní. A ja si pamätám, že keď ono ti ten COVID pas naskenovalo len keď si mal 2 dávky a nejak 2 týždne po nich. A ja si pamätám, že ja som mala prvú dávku a mne to ešte neprešlo, že bože, má ten COVID pas akože platný. Tak ja som, vieš, musíš sa chodiť testovať, vtedy chodili aj SMS-ky. Ja som stále sebe posielala SMS-ky s tým, že akože mám platný COVID pas, lebo to si sa musela chodiť testovať každé 2 dní. A ja som si povedala, že nebudem platiť každé 2 dní za proste antigen. Tak ja som sa chodila testovať, ale nie akože každé 2 dní. Akože v tej dobe, kedy to bolo ešte bezplatné, tak ja som chodila každý týždeň, preto sme sa akože s priateľom, keď si ty spomínala, že ak si chodila randiť, tak som to chcela dodať, že tiež sme sa akože pravidelne na tej týždennej báze testovali. A kedy to došlo také, že si každý musel každé 2 dní, to si vôbec nepamätám. To nejak 2-3 na intraku to tak bolo. My sme to tak na intraku mali, že musela si mať nejaký 48 hodinový akože test. Pokiaľ si nebola zaočkovaná, nie?
Aj keď som bola, Aj keď ale si musela prejsť tá dvojtýždňová doba, vieš, kým ti to Ja, začne že tebe ešte účinkovať. neprišla, že kým ti prešla, tak si... Aha, áno, chápem. presne, takže ja som Áno. tie 2 týždne, aby som si nemusela chodiť robiť COVID test, akože tak som si poslala sama sebe SMS-ky, aby som mohla proste prejsť. Ale ja som sa chodila testovať, ale nie proste každé 2 dní, lebo mi to prišlo ak nezmysel, že ja teraz chodím akože, neviem, už do roboty sa mohlo chodiť kade tade už. Hej. A ja, že nebudem chodiť každé 2 dní na COVID test, to zase akože odtiaľ potiaľ, tam sa vtedy Hej. potom za to začalo už aj platiť, myslím. Áno, časom sa začalo platiť 5 vieš, eur za a ja, test. že tak ako sorry, ale čo mám dať proste 20 eur za to, aby som si spravila proste každý týždeň 4 testy, že tam už Ja, to bolo vtedy ťažké. vlastne tak dosť vyletelo, nie? Že aj tie PCR-kové testy boli dosť drahé. Tak ale to boli v súkromných laboratóriách. Hej, také jednodňové, tak tie stáli aj 70-80 eur, ale tie také akože klasické, že do 2 dní výsledok, tak tie boli tiež dosť drahé vtedy. No to hlavne pokiaľ si nemala žiadne príznaky a chcela sa ísť otestovať, keď si chcela ísť niekam cestovať alebo tak. Že si ešte nebola zaočkovaná, alebo ti neuplynuli presne tie 2 týždne a si chcela ísť niekam cestovať a si musel platiť ten test, lebo si nemala príznaky, tak ako je to na teba. No a s tým COVID pasom vy ste sa akože niekde stretli, že akože, alebo jak často od vás pýtali, že sa vtedy pýtali do každých kaviarní, oni to skenovali, nie? Všade? Do obchodu sa aj pýtalo. Všade to, Pamätám, všade že napríklad úplne? do Polusie, keď sme išli s priateľom, tak sme proste museli ukázať tie QR kódy, on to naskenoval, videl, že sme zaočkovaní, tak nás pustil, alebo zaočkovaní, alebo teda otestovaní v tej dobe ešte. A no len takto nás púšťali, akože. Do tých nákupných centier si pamätám, že sa to skenovalo. Ja inak, čo sa Aj potom v každej prevádzke myslím, že to bolo, že ja som to kontrolovala v obchode s oblečením. Ja, čiže ťa pustili do obchodu a či do centra a ešte do obchodov. Áno. Lebo tam sa to otvorili. na potraviny, v potravinách teda nemohli asi kontrolovať, že tiež asi každý nie. Potraviny boli dostupné pre všetkých, aj pre pozitívnych. Hej, aj myslím, že aj potraviny, aj lekárne boli. Tak to aj drogerie, myslím, že to boli také základné Áno, potreby. lebo tak keď žiješ sama a nemáš nikoho, kto by ti niečo doniesol, tak neumreš od hladu, proste musel si akože ísť. hej, to chápem, no ale už akože také nejaké neesenciálne obchody, hej, že nejaké obuvy a tieto veci, tak tam sa to kontrolovalo dosť Stala prísne. sa vám niekedy nejaký fuck up s COVID pasom, že ja neviem, nešlo vám to naskenovať alebo niečo? Či nespomínate si? Alebo že napríklad No už len to samotné danie toho COVID pasu do mobilu bol docela boj. No inak, akože pre mňa to bolo, akože mne to Pre išlo mňa celkom zložito, ja som sa musela prihlásiť akože viem, že do poisťovne a cez toto nejako dať do tej apky a celé to Ja bolo som také... bola v pohode, ja som nemala žiadny problém. Ale viem, že napríklad teraz mám problém sa prihlásiť do tej apky, lebo tým, že už to neukazujeme ani nič, tak proste mám ten Green Pass, tú aplikáciu a netuším, aké tam mám heslo, takže... A tak už to snad nám nebude treba. Akože áno, ale vieš, nepamätám si heslo, tak som taká, že tak čo s tým, tak neviem. No, ty si sa to tak zasmiala No, pri tom ja si- COVID pase. Ja si pamätám, že raz som išla domov na Intrak, teda taká opýta, že mi to ako keby nebralo lebo ja si pamätám, že v tom období som si kúpila Apple Watchky a viem, že proste na iPhone bola taká funkcia, že proste keď si mala rúško a mala si Apple Watchky, tak ti to odomklo aj s rúškom, proste že Face ID ti to vzalo. Ja si pamätám, že ja som raz tak išla rozšľahaná domov, že mne to nebralo ani ten ksíč, ani s hodinkami, ani bez rúška. A nepamätala som si heslo, lebo som bola opýta, vieš. Tak asi 15 minút čeliak, tak to som tam machrovala, one. A potom ten SBS-kar išiel vonku fajčiť, videl tam, že tam straglujem, ale že ste zaočkali, že a on že, no choďte. Ale to bolo hrozné vtedy, Pane Bože. Ja som sa inak pri tých COVID pasoch stretla, že na začiatku, keď to prišlo, a ešte to nebolo tak úplne super otestované, že niektorí si tie COVID pasy zdieľali. Áno, hej, to sa mi stalo Áno, v práci, inak, hej. no. Že nejaká ženská, čo mala ty kokso možno, že nejakých 30 rokov a mala malé babetko v kočíku, tak mi ukázala proste COVID pas svojho 60-ročného ocka. Alebo také, a to som pozerala, že kamoška, toto ti neprejde. Hej, lebo vlastne tam buď si mohol naskenovať iba ten QR kód, alebo treba ukázať, že si, ale potom sa to dalo rozkliknúť a tam boli akože bližšie informácie. Áno. A tam už si mala proste meno alebo niečo. Akože, vieš, keď ja som mala svoje, tak jak mi dokáže, že sa volám tak, ako som to mala reálne uvedené, ale tak keď to bolo, vieš, že ženské meno, tak mohlo sedieť. Ale viem, že niektorí akože robili také veci, že si zobrali niekoho a bolo to na ženské meno a bol to muž, vieš. Tak Hej, akože alebo detský. Alebo vtedy na nich pozeráš, že vážne. Hej, ja si pamätám, že my sme vtedy dostali normálne z práce, jedna naša akože predajňa dostala pokutu, ale pamätám si, že my sme reálne proste takých ľudí museli otáčať, lebo pamätám si, že v tom období v Boroch normálne chodili policajti po prevádzke, že celý deň a že fakt, že proste prišli len tak námatkovo a že kontrolovali COVID pasy. to, no. A si pamätám, že my sme vtedy ale strašne vystresovaní z toho boli, že čo keď nás niekto oklamal, že napríklad, že nejakej svojej sestry alebo švagrinej ukázal, hej, a že vieš, že, lebo vtedy sa dávala dosť vysoká pokuta, myslím, že okolo nejakých 10 000 eur alebo tak nejako. Viem, že
Viem, že jedna prevádzka platila a že platili to aj tí zamestnanci nejak čiastkovo a že to bolo dosť drsné vtedy. Ja si mne ešte napadá s týmito policajtmi. Čo som spomínal to dievča, s ktorým som radil vtedy počas toho covidu, tak oni v tom decembri zavreli vtedy lezecké centra a my sme si chceli ísť niekam zaliezť aspoň, že aby sme mohli. A je v Bratislave také miesto, volá sa to, že Múrik a je to ako je tam Sofer, ako ten židovský cintorín, tak je to kúsok nad tým a tam je vyslovene múrik, ktorý je určený pre lescov, že tam vedia ísť z jednej strany na druhu. Ale v tej dobe bolo to také, že nemalo by sa už ani vychádzať rekreačne von, že za účelom športu teoreticky, hej. A my že vtedy, že ideme tam teraz zaliezť, že ideme to vyskúšať. Nikto tam nebol, prišli sme tam a po nejakých 15 minútach asi išlo okolo policajné auto. A je také, že a zastavilo. Tak, takže však ako nerobíme nič zlé, že ako lezieme tam, kde väčšinou sa asi môže liesť a rekreačne sa môže asi vonku cvičiť a akože veľmi prísne vyšiel tam policajne, že čo tu robíme a tak som to vysvetlil a veľmi bol nadšený z toho. Som mu začal vysvetľovať, ako to funguje, ukazoval som mu to, on sa pýtal, že mal ešte taký sáčok s magnéziom, aby sa na mňa nepotili ruky, ja som ukazoval, ako sa na to lezie proste a začal mi potom hovoriť tam o nejakých mníchoch, ktorí proste robia nejaké drepy špeciálne a vedia byť tej polohe strašne dlho a proste začali baviť takto o nejakom lezení, o fitnesse, že nejakého kolega lezie a tak. Tak toto som nečakala, takýto zver. Ja som čakala, že tam s tým prísnym pohľadom došiel kvôli tomu. To dievča príde úplne vystresované, že proste jak čo? Ja to vykecam, pohoda. Ja si pamätám, že raz, keď my dve sme si objednali pizzu a ja si pamätám, že ten kuriér bol strašne zmetený. To vtedy sa tak nejak začalo viacej rozmáhať, ten Bolt a tieto veci. A my sme vybevali v takej neprehľadnej uličke, že proste to bola strašne dlhá ulica. Ale tá naša bytovka bola tak ako keby zastrčená vzadu. A si pamätám, že on volal, že sa stratil a že nech vyjdem vonku. A ja som samozrejme, že schmatla kľúče, bundu a išla som vonku. A nechala som proste telefón všetko ako keby doma. A pamätám si, že vtedy ma zastavili policajti, keď už som akože prešla vonku na ulicu a oni, že čo tu robiť? A ja, že no, že kuriér sa mi stratil s pizzou. A oni, že no to vám tak verím, že zrazu proste došlo také auto a ten kuriér, že ježiš, tu ste, vyťahol tú pizzu. A že ježiš, no tu a tí policajti, že? A tí policajti boli takí, že aha, dobre, ale na budúce ty covid pasy a ja že, no tak akože, neviem, sa to kuriér stratí s pizzou, nechcem jesť studenú a vy ma tu ešte zdrpte. Ja si pamätám vždy, keď som večer venčievala psa, keď boli tie najťažšie lockdowny, tak sme vlastne akože s psami mohli, že 200 metrov od domu. No samozrejme som odišla akože aj ďalej, lebo však pri mojom dome nikde skoro nie je žiadny trávnik, čiže som tak chodievala ďalej, aby vôbec Kira mohla ísť nejaký trávnik. Som väčšila toho psa a zapela som si a vtedy som si dala to rúško dole, lebo však nebudeš fajčiť s rúškom. A vždycky, keď išlo auto okolo, tak ja iba naspäť rúško prešlo dole, vieš, a presne vždycky, keď išli nejakí policajti, tak ja iba, že to rúško naspäť a tú cigu a ja si potom hovorím, že... Si mala spraviť takú dierku, vieš, No ešte by som riskala, že mi to celé zblkne, vieš. Tak je iba taká, že držíš cigu a máš rúško, oni nejsú sprostí. Ale akože nikdy nezastavili, vďaka Bohu, akože neriešili to, no tak akože, ale tak v širokom, ďalekom okolí nikto okolo mňa nebol, čiže aj keby som ten rúško nemala, tak proste kočo. A čo? No. Lenže toho jedného spolužiaka, čo išiel niekde do školy alebo tak a že proste chcel si dať, že za rohom rúško, ale nestihol to a načapali ho policajti a dali mu pokutu nejakých 20 €, že nemá proste rúško. To vážne. Mm-hmm. Hej, vlastne hej. No, že proste on akorát vyšiel vonku, vieš, a to kým si ho vybral tak a dal si ho, tak proste ho stihli načapať a že to ukecal na nejakú len 20 € pokutu, že na budúco si má dávať pozor. Tak to dosť unlucky, lebo ja nepoznám nikoho, kto by takto dostal nejakú pokutu. Tiež vôbec. No. Čo ste ešte vyrobili také, že ste trochu porušovali, vieš? Akože vieš, iba len toto stretávanie, že akože nemali sme sa stretávať. Za babkou som ešte chodila, ale to tiež, lebo ona býva kúsok iba a tiež bola akože doma a akože vždycky som tam išla otestovaná všetko bez príznakov, že akože dávali sme si pozor, ale proste stretávali sme sa. Ja tiež, že sme sa stretávali s kamarátmi hlavne na Silvestra, lebo tak na Silvestra nechceš byť doma. Tam sa stretli, ale musím povedať, že vždy, keď sme sa takto stretli na byte, tak sme sa stretli zodpovedne, že sme sa predtým boli dať otestovať a fakt sme mali COVID test, ktorý bol nie starší ako nejaké 2 dní, povedzme. Ja to mám asi trošku horšie, akože nie, že by som na to úplne srala, ale proste nebol tam budget sa furt testovať, takže ja som bola akože na Silvestra aj tak, že sme boli, a dobre, my sme boli vtedy 4 na byte, vieš, tak zase to nebolo až také hrozné, vieš. A ja som napríklad síce nebola otestovaná, alebo mala som nejaký starší test, ale boli akože tam nejakí kamoši, čo napríklad chodili do roboty a potrebovali byť pravidelne testovaní, alebo im to tá firma zabezpečovala, takže väčšina akože bola testovaná, ale napríklad ja nie vždy. Ale stretávali sme sa tiež akože na bytok úplne akože v pohode, že ideme ešte pred 8, hej, lebo vtedy o 8 sa
po 8 teda bol ten zákaz vychádzania, tak sme vždycky, že do 8 sme niekde prišli a odchádzali sme niekedy, že po polnoci, kedy sme vedeli, že proste tí policajti nebudú chodiť alebo budú chodiť málo a pravdepodobne nás nenačapajú. Nie, však vtedy tam bola tá skulinka, že vlastne od tej polnoci do 5 rána, že sa mohlo chodiť, alebo tak nejak to bolo, áno, že aj medzi okresmi. lebo vlastne zo zákona nemôžeš mať 24 hodín 7 nejaký akože zákaz vychádzania alebo niečo, alebo 12 hodín, alebo tak. Proste bola tam nejaká skulina, ktorú museli ako právne dodržať, čiže tam nejaké, myslím, že od jednej do 5 nebolo vôbec nič. Čiže vtedy si mohla akože čo si chcela a keby ťa zastavil policajt, tak proste akože nevyhrá. To môj bratranec sa vtedy chodil bicyklovať v noci. No, aby mal nejakú športovú aktivitu, tak sa chodil v noci bicyklovať. No. Yes. No ale tak čo, začal veľmi skoro ráno, potom mohol ísť, vyspať sa, dať si raňajky a mal proste zase deň nič nerobenia vlastne. Keďže sa nedalo nič. No, čiže my tiež takto sme išli, že pred 8 večer sme niekam išli a po tej jednej sme odchádzali, že však akurát, však všetko dodržiavame, no. Takže my len takto, no. Ja by som inak tak možno plynule prešla, že s tým covidom sa spávala aj strašne veľa tých hoaxov. A že čo vy ste tak najviac možno zaznamenali vo svojom okolí, lebo akože bolo známe, že teda to 5G, že nás čipujú a tak. No tie čipy to bolo najrozšírenejšie, to sme si ale potom robili aj prčo, že my sme sa dali zaočkovať. Ja som dávala takú storku, kde som aj vás vlastne spomínala, že už aj ja mám svoj čip a že teda očakávam aktualizáciu na 5G. A máte najnovšiu aktualizáciu, či stále nedošla? Lebo vieš čo, na Slovensku vraj nie je podporovaná. Ježiš, no ten Elon akože. No Elonko. To ako... A teda, no čo boli ešte také... Ešte viem, že do rúšok dávajú tiež nejaké mikročipy. A vakcíny z mŕtvych detí, to bolo veľmi... Z tých embryí, či čoho. No akože takéto, ale najviac bolo to 5G a to čipovanie, takže bolo asi ultimátne rozšírenejšie. Hej, alebo že ti to rozhádže DNA. Ja, že ťa to preprogramuje, no. Áno, hej. Ja som si teraz spomenula, že vlastne bohužiaľ niekto z mojej rodiny zdieľal, že to, že bola dištančná výučba, tak to vlastne bolo ako keby upieranie deťom právo na vzdelávanie a že potom vlastne bude sociálka brať deti z rodín a takéto veci a normálne tam ľudia komentovali, že to je hrozné a že pošlú deti do školy a také veci a ja úplne na to pozerám, že ja mám teba v rodine? Prečo? Čo? Tak som taká bola, že to nemyslíte vážne. A potom ešte tam boli také, že Národná Európska banka či čo to úplne, už z toho názvu proste to evokovalo, že to je totálna volovina. A tam proste bolo, že oni mali vyčlenený budget a že Pfizer už vedel, že bude COVID a že boli na to vyčlenené peniaze a rátalo sa s nejakými stratami a úplne proste také kraviny, že ja si pamätám, že som bola vytočená 24/7 a som presedlala proste na Reddit a takéto tieto nejaké normálnejšie sociálne siete, aby som nemusela ten Facebook scrollovať a čítať, lebo to bolo hrozné. Ja som nemal v okolí moc nikoho, kto by nejako zdieľal hoaxy, ale povedal by som, že každý mal nejakú takú zdravú mieru možno nejakej opatrnosti voči tomu, alebo skepticizmu. Povedzme, prišiel ten COVID, začali sa robiť tie vakcíny, neboli veľmi otestované, bolo to niečo nové, zase povedzme si nevakcínuješ sa každý deň. Tak aj v rodine ako bol nejaký ten skepticizmus, že či to náhodou nemôže mať nejaké nežiaduce účinky, o ktorých ešte nevieme, ktoré sa môžu až časom ukázať. Ale nemyslím si, že by som mal v rodine nejakých antivaxerov alebo tak. Ale v rámci tých nežiaducich účinkov ako nejaké tam určite boli, však to je verejne známe a mal som aj kamaráta, ktorý mal podozrenie na zápal srdcového svalu z tej vakcíny napríklad. Vieš čo, ja som nemal, mňa iba tá ruka bolela. Ja som sa obával toho, lebo ja som mal kamaráta, lebo viacero druhov tých vakcín. Ja som mal kamaráta, ktorý sa dal ešte nejakou tou prvou vakcínou. To bola tá AstraZeneca, no. No a viem, že on mal akože veľmi nepríjemné vedľajšie účinky, že mal teploty proste, že vyslovene aké by si prešiel tým covidom, rovnako aj proste nejaká ďalšia známa. Ja som počkal až na ten Pfizer a teda jedne to, že ma bolela ruka proste chvíľku a no ty to si nepočkal, my sme nemali nárok, naša veková skupina, kým nedošiel Pfizer. Ja, my sme boli medzi tými poslednými vlastne. My sme boli moc mladí na to. Lebo asi pamätám len, že Lucia sa bola očkovať prvá a ja som išla až teda po nej možno niekoľko mesiacov, neviem ani koľko to bolo, ale viem, že ja som išla po Lucii a Lucia tiež vtedy mala, že horúčky alebo čo no ja som vlastne po tej prvej vakcíne nemala skoro, že nič. Myslím, že možno, že teplotu jeden deň. Tak som si hovorila, že to je dobré. Takže že teda idem na tú druhú a po tej druhej som mala covidovú ruku, že vlastne to miesto, kde som dostala tú injekciu, tak vlastne tam som mala nejaký opuch, svrbelo ma to, bolelo ma to, hej, že akože také nepríjemné.
Ale ja si pamätám, že ja som vtedy urobila chybu, že ja som... Lebo boli nejaké pravidlá, hej, že proste máte si 15 minút po očkovaní posedieť a potom ísť domov a nemať aktivitu a tak. Ja si pamätám, že bolo vtedy strašne teplo, že to bolo nejaký júl alebo taký nejaký mesiac. A som bola taká, že no tak sa idem ešte naobedovať vonku, že v nejakej obľúbenej reštike proste mali nejakú dobrú polievku alebo tak, takže sa idem najesť rovno a ja tak. Taký treat myself day. A viem, že som strašne veľa vtedy chodila po vonku aj po nejakých obchodoch a viem, že vtedy som mala fakt, že asi týždeň v kuse horúčky a že mi bolo fakt, že zle. Ale už na tú tretiu dávku som si dala pozor a tam už mi nebolo opäť nič. Čiže ako to asi závisí od nejakého organizmu k organizmu. Tým som chcela povedať, že teda ja som sa tiež bala ísť očkovať, lebo som nevedela, že čo mi môže teda byť, lebo však keď Lucia mala ten deň teplotu a ja, že čo keď mňa to teda zasiahne viac a tak, ale išla som. Ale ja som chvála Bohu nemala nič, že mňa tiež len akože bolelo to miesto vpichnutia, ale inak som bola taká, že druhý deň, že OK, tak v pohode som. Ja som pri prvej dávke vlastne, lebo ja som sa neočkovala v Bratislave, ja som sa musela ísť očkovať do Nových Zámkov, lebo tu to bolo beznadejne vybukované. Tak som išla do Nových Zámkov a akože prvá dávka bola úplne v pohode, došla som, proste ma pichli. A my sme boli dohodnutí, že ideme za pár dní na pivo. My tri sme boli dohodnuté. Hej. A jak som odchádzala, tak proste ja som bola v pohode, samozrejme 15 minút som si posedela, bolo ma trochu ruka, že v pohode. A jak som vychádzala, tak tam bola nejaká zdravotníčka, ktorá akože to tam nejako organizovala a ja hovorím, že prepáčte, že môžem sa opýtať a že viete, o 3 dní chcem ísť na pivo s kamarátkami, že môžem už piť? A ona tak na mňa pozrela, že proste, že si normálna. A ona, že tak keď nebudete mať žiadne príznaky, tak akože samozrejme môžete si že dobre, tak super, vieš, tak akože ja som na očkovaní riešila, že či môžem proste piť za 3 dní. Mohla som. Ale druhá dávka už bola väčšia sranda, lebo tam vlastne ma prijali do práce, do novej. Tak mi to vychádzalo, že ja by som bola už akože 3 dní v tej novej práci, keď som mala dostať druhú dávku. Tak som sa tiež bála, že ma to, čo keď ma to akože odpraví, že proste, že budem nejaké 4 dní doma, alebo že budem mať teploty. Tak som sa bola dať zaočkovať nejako skôr, že akože ešte predtým, ako ma zamestnali. A vlastne ja som mala tretí deň, keď som podpisovala novú zmluvu v tej práci. A oni ma tam prehnali 2-krát v ten deň. Že došla som podpísať zmluvu, ale nebola tam tá baba, za ktorú som vlastne mala nastúpiť. Tak mi povedali, že buď mi zavolajú, alebo neviem čo, a volali mi proste asi, ja som došla domov a do pol hodiny mi volali, že teda, že to dievča prišlo, že oni nevedeli a že prišlo a že teda, že či prídem, alebo mi ma niečo napísať. A samozrejme som chcela vyzerať, že akože však zaujímam sa, neviem čo. Tak som došla a vtedy bolo nejak vonku tiež nejakých júl to bol, začiatok júla, 35 stupňov vonku alebo koľko, takže ja som sa 2-krát prehnala a potom večer som mala zimnicu a mala som zvýšenú teplotu, že vtedy to bolo akože nechutné. Tá zimnica, akože takú zimnicu som v živote nezažila. Hej, no. A potom po tej tretej, tak to už som si tiež, to bolo na Silvestra a vtedy som akože ani nepila, ani som sa nejako nepremáhala nič, že proste vtedy som si tiež presne dala pozor, lebo som sa bála, že tiež akože sa tam objaví niečo, čo by sa tam nemuselo. No tak myslíme si, že asi o tom covide už aj stačilo, takže na túto epizódu sa s vami teda rozlúčime. Ahojte. Čaute. Ahojte.